Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre vzdušný element, pre znamenia ako blíženci, váhy a vodnár, ale aj pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii vzduchu. Keď vstupujeme do vzdušného elementu, vstupujeme do sveta mysle, komunikácie, myšlienok, slov, rozhodnutí a vnútorného mentálneho pohybu. Jún 2026 prináša vzdušnému elementu veľmi silnú tému. Čo vo vašom živote už mentálne prerástlo svoju pôvodnú podobu, ale vy sa toho ešte stále držíte zo zvyku, strachu alebo z neistoty. Mnohí z vás môžu počas júna cítiť, že sa vo vašej mysli deje obrovský pohyb, ako by ste už nedokázali rozmýšľať tak ako predtým. Niektoré názory, presvedčenia, vzťahy, pracovné situácie alebo životné smerovania už jednoducho prestávajú rezonovať s tým, kým sa stávate. A práve preto môže byť jún pre vzdušný element veľmi silným mesiacom uvedomení. Niektorí z vás si začínajú uvedomovať, že príliš veľa analyzujete. Že sa nesnažíte nájsť logické vysvetlenie aj tam, kde duša už dávno pozná odpoveď. A možno prvýkrát po dlhej dobe začínate chápať, že nie všetko sa dá vyriešiť premýšľaním. Vzdušný element je veľmi inteligentný, veľmi vnímavý a veľmi rýchly. Ale niekedy práve myseľ vytvára hluk, ktorý prehluší vnútorný hlas. A preto môže jún priniesť potrebu spomaliť, stíšiť sa, odpojiť sa od chaosu alebo prestať byť neustále dostupný pre všetkých okolo vás. Mnohí z vás môžu cítiť únavu z komunikácie, z vysvetľovania, z neustáleho premýšľania nad tým, čo kto povedal, čo tým myslel a čo bude ďalej. A práve tu prichádza veľmi dôležitá lekcia. Nie všetko musíte pochopiť okamžite. Niektoré odpovede prídu až vtedy, keď sa myseľ upokojí. Jún môže priniesť aj veľmi silné rozhodnutia. Niektorí z vás budú cítiť, že už nechcú pokračovať v určitých situáciách len preto, aby udržali pokoj alebo aby vyhoveli ostatným. A toto je veľmi dôležitý posun, pretože vzdušný element sa teraz učí, že pravda je dôležitejšia než predstieranie pokoja. Mnohí z vás môžu zároveň prechádzať témou slobody, autenticity, nových smerov alebo potreby konečne povedať nahlas to, čo ste v sebe dlho držali. Niektoré rozhovory môžu byť veľmi oslobodzujúce, iné môžu ukončiť určité kapitoly. Ale všetko, čo sa teraz deje, má jediný cieľ. A síce uvoľniť vašu energiu z mentálneho preťaženia. Pretože vzduch, keď nemôže voľne prúdiť, začne vytvárať tlak. Ale keď sa pohne, prináša nový dych, nové možnosti a nový pohľad na život. Mnohí z vás si počas júna začnú viac uvedomovať, že nemusíte niesť zodpovednosť za všetkých okolo seba. A že niekedy je úplne v poriadku povedať, potrebujem pokoj, potrebujem priestor, potrebujem myslieť aj na seba. A práve toto môže byť vaše najväčšie liečenie. Ak máte pocit, že hovorím o vás, toto čítanie je pre vás. Poďme sa teda pozrieť na váš príbeh. Prosím, Spirit, dajte nám všeobecné energie pre vzdušný element jún, kolektívne čítanie, vzdušný element jún. OK, prvé karty doslova vyleteli, ale to tak má byť. Keď sú tu s nami energie, tak samozrejme je dobré. Ja sa iba pozriem, takže máme 6 kariet. Prvá karta hovorí o príležitosti. Je tu príležitosť. Máme tu na karte mince, ktoré doslova pršia z neba. A teda prichádza tu istá ponuka pre vás. Pracovná ponuka, návrh spolupráce, príjmutie do novej práce, ak sa uchádzate o novú prácu, ak už niekde pracujete, možno povýšenie v práci alebo nejaká odmena, bonus.
návrh ešte niečoho ďalšieho na privyrobenie si. Je to príliv peňazí, je tu príležitosť. Prvá karta. Druhá karta, je to na vás. Áno, keď zaklope príležitosť na naše dvere, je to úplne na nás, či tie dvere otvoríme alebo nie. Niekedy sme pripravení a áno, otvoríme dvere a vyzdvihneme tú príležitosť, sme za ňu vďační a nebojíme sa riskovať, pretože áno, každá nová príležitosť je risk, ale bez risku nie je zisk. Takže je to na vás, každý sa rozhodne inak. Samozrejme, kolektívne čítanie je nám jasné, že nie všetci budú reagovať rovnako. Ale Spirit vám chce povedať, že je to na vás. Rešpektuje sa vždy a vždy sa bude rešpektovať vaša slobodná vôľa. A teda, ako to cítite, tak nasledujte a teda odpovedzte na túto príležitosť tak, ako intuitívne cítite. Nie úplne to mentálne rozhodnutie. Snažte sa rozhodnúť z intuície, nie z logiky. OK, niektorí z vás budú musieť čakať. Na niečo musíte počkať. Môže byť, že príležitosť príde, ale potrebuje čas, kým dozrie. Takže budete musieť čakať. Je tu úspech, definitívne je tu úspech. Tá príležitosť by sa nevolala príležitosť, ak by to bolo varovanie. Práve naopak je tu niečo, čo je pre vaše dobro. Niečo, čo vám prinesie zisk. Ste bližšie k hojnosti, k finančnému zisku. Komunikujte jasne a čisto, čo je super dôležité pre vzdušný element. Musíte komunikovať jasne a čisto. A posledná karta, hojnosť. Wow, absolútne je to o tej hojnosti. Toto je niečo, čo ste si prijali už veľmi dávno, milé dámy a páni. Táto príležitosť je niečo, čo už možno aj tušíte, o čom hovorím. Možno ste chceli predať istú nemovitosť a bum, teraz prichádza ponuka. Možno niektorí z vás naozaj začnete mať dedičské konanie. A áno, bude tu isté oneskorenie, ale koniec koncov to všetko vyjde vo váš prospech. Možno je tu nejaký súd, ktorý sa vláčil dlhé mesiace, možno roky a konečne tu príde nejaký záver. A znova je to o tom, že to vyjde vo váš prospech. To, čo sa tu bude riešiť v júni, bude niečo, čo vám prinesie úspech, hojnosť a áno, bude to na vás, ako sa rozhodnete, ale ak sa rozhodnete, že do toho pôjdete, že budete riskovať, tak áno, vyjde to a bude to pozitívne. Samozrejme, tí, ktorí ešte sú v strachu, ktorí ešte stále majú to, že myseľ im beží ako škrečok na koliečku, neustále mám, nemám, som v dileme, neviem sa rozhodnúť, tak áno, pre týchto ľudí tu môže byť ešte ďalšie oneskorenie, a nemusí to byť teraz. Ale pre tých, ktorí sa rozhodnú, povedia áno a doslova pokúsia sa skočiť z tej priepasti a skočia z tej priepasti a povedia OK, nech sa deje, čo sa má. Týmto to vyjde. Týmto ľuďom to vyjde. Je dôležité si naozaj všetko vykomunikovať jasne a čisto a teda naozaj povedať, ja chcem toto a nepustím. Som asertívna, stojím si za tým. Veľmi dôležité. Tá čistá, jasná komunikácia bude viesť k úspechu. Pokiaľ tu budú kontrakty, zmluvy, ktoré sú nečisté, nejasné, alebo sa tam opomenú isté body, ktoré neskôr budú pred vami, tak tam budú ďalšie a ďalšie oneskorenia a nedorozumenia. Takže čím detailnejšie si nastavíte hranice a spôsob, ako sa táto príležitosť bude praktizovať v praxi, tak tým rýchlejšie sa to všetko bude diať a bude tu úspech. Úspech, hojnosť, je tu príležitosť. Je na vás, ako s ňou naložíte, ale je tu aj to oneskorenie. To, že musíte čakať. Alebo je to iba čisto informácia pre niektorých z vás, že už ste na toto dlho čakali a konečne to manifestujete. OK, poďme teraz na tarotové karty. Takže prosím, dajte nám 4 karty. Ukážte nám, čo môžeme očakávať. Ešte jedna, prosím.
OK. Takže ostávajú tak, ako ich vidíte. Jedna karta je v reverznej pozícii, ostatné sú v správnej. A teda prvá karta, hneď prvý týždeň júna. Je tu karta väža. A väža je škorpiónska energia transformácie a energia prekvapivého momentu. Tento človek nečakal, že bude doslova, že bude zhodený z tejto väže a mal masku na tvári. Maska je to, čo si nasadíme na tvár, keď to, čo chceme ukázať druhým ľuďom. To nie je tá naša autenticita. A my sme povedali už v úvodných slovách, že tento mesiac sa naozaj bude riešiť autenticita. Budete chcieť byť pravdiví samým sebe, svojmu vnútru, tomu, v čo veríte. Väža ako škorpionská energia väčšinou znamená, že sme si niečo stavali na zlých základoch a teraz sa to musí zrútiť. A teraz si konečne postavím niečo nové, niečo lepšie, ale už na pevných základoch, aby to vydržalo navždy alebo na mnohé roky. Takže je tu lekcia. Definitívne karta väža hovorí o lekcii z minulosti. Hovorí o tom, že áno, niečo tu bolo toxické, nesprávne v minulosti a to sa musí skončiť. Ale je to dlhodobá záležitosť. Či už sú to vzťahy, či už je to kariéra. Možno ste si budovali doteraz kariéru v firme, v ktorú neveríte, alebo v korporácii, ktorá sa vám zdá falošná, kde ste aj vy boli nútení niesť masku. Možno ste boli vo vzťahu, kde naozaj všetko bolo taktiež založené na maske a neboli ste autentickí ani vy, ani váš partner, partnerka a teraz si uvedomujete, že ja takto nechcem žiť celý život. Toto nie som ja. Toto musí skončiť. Ja chcem mať čistý, jasný vzťah, kde som akceptovaná, akceptovaný taký, aký som, taká, aká som, za to, čo mám a čo nemám. Za to, čo môžem a nemôžem ponúknuť vo vzťahu. A to už je jedno, či hovoríme o práce, kariére alebo o romantických vzťahoch alebo rodinných vzťahoch. Väčšinou v klasickom tarote vidíme na karte väža pár, muža a ženu, ktorí dobrovoľne vyskočia z okna, pretože väža horí. V tomto tarotovom balíčku niečo také nevidíme. Tu vidíme jedného človeka, je to muž, ktorý má teda tú masku a akoby neskočil sám dobrovoľne, pretože je otočený tvárou k tej väži a ako by to nečakal. Ako by bol prekvapený, že ho niekto niečo zhodil. Takže ja si myslím, že tá príležitosť je niečo, čo vás doslova vytrhne z vašej reality, kde si aj uvedomíte, že teraz alebo nikdy. Teraz alebo nikdy. Toto si zapíšem, pretože toto je perfektný titul tohto videa. Teraz alebo nikdy. Pretože áno, toto je absolútne ten dramatický moment, tá príležitosť prichádza prekvapivo, ale vy rozumiete tomu, že toto je príležitosť, ktorá otvára dvere priestoru, do ktorého ste sa vždy chceli dostať. Že toto je jediná šanca, ktorú máte na to povýšenie vo vašom živote. A je jedno, aká úroveň. Vzťahy alebo práca. A teda ako by vás vyhodila doslova z tejto krásnej pevnej veže, ktorá ešte veľmi dobre vyzerá, nie je v rozpade, nehorí. Je stále OK táto väža. Váš život je fajn v tejto veži. Ale zasiahli vyššie moci, to je ten blesk, väčšinou koruna čakra človeka je naznačená, kde zasahuje 5D a vyššie dimenzie a v podstate donútia tohto človeka skočiť. V iných tarotoch donútia tým ohňom, že ľudia vyskočia, ale tu ich niekto sotil doslova. Akoby 5D vás sotila. Môže to byť inšpirácia, idea, nápad, alebo presne tá komunikácia, ktorá príde, tá príležitosť, ktorá príde. Definitívne pre vás to bude aha moment, vnútorná realizácia toho, kto som, čo som, na čo mám, na čo nemám a príležitosť presne žiť nový, autentický, lepší život. Veľmi dôležité. Teraz alebo nikdy. Buď sa toho chytím a
áno, začnem si stavať novú väžu už bez masky, alebo sa toho nechytím a pokračujem v tom, kde som. Ale tu som nejaký kompárs na nejakom filme, ktorý sám nerežírujem. Druhý týždeň tu vychádza na povrch niečo toxické. Diabol. A to, čo ma prvé napadlo energeticky v tejto kombinácii je, že keď sa snažíme zbaviť napríklad tejto masky, niečoho toxického, tak to toxické to zacíti a reaguje. Poviem príklad. Mal som známu, ktorá mala skúsenosť, keď bola single, tak sa kamarátila so susedmi, ktorý bol pár. Čiže bol žena, muž. A ona sa kamarátila s tou ženou a tá žena bola vydatá, takže ako traja chodili von a veľakrát cez víkendy si šli dať nejakú večeru na drink a tak ďalej a stali sa priatelia. Avšak tá kamarátka jej, žena, manželka toho muža, začala istým spôsobom žiarliť na túto single ženu. A teda možno sa obávala, že jej manžel flirtuje s ňou, alebo že je krajšia, neviem prečo, ale istým spôsobom ona mala pocit, že sa od nej začala odťahovať a nie len to, začala byť strašne chorá táto single žena. Neustále za každým, keď s nimi išla von, tak potom bola deň, dva veľmi zle na tom, bola doma v posteli a neskôr si pospájala skladačku a začala sa zaoberať tým, že čo ak táto žena mi nepraje, čo ak používa nejakú čiernu magiu na mňa a tak ďalej. Začala sa zahrávať s myšlienkami. Ale nemala žiadny dôkaz o ničom, len mala to, že za každým, keď idem s nimi von, je mi zle. Jedného dňa bola v posteli, tiež cez víkend a táto susedka išla k nej domov a ona ležala, keď otvorila dvere tá suseda, tak táto žena sa pýtala, že kto tu je v dome a ona, to som ja, idem sa pozrieť, ako sa máš. A už jej to bolo podozrivé, že vlastne tá suseda vedela, že je v posteli, že leží, že asi jej nie je dobré a potom ju počula, že išla do kuchyne. Takže keď tá suseda potom prišla do spálne, sa s ňou rozprávala, potom odišla z domu, ona, táto žena, táto single sa šla pozrieť do kuchyne, tam mala navarenú polievku pre seba a videla, že vnútri v tom hrnci boli kúsky skla, kamene a špina a proste porozumela tomu, že táto suseda tam hodila niečo do jej polievky. A bolo jej to strašne nepríjemné, ale bola z toho úplne v šoku, pretože nerozumela logicky tomu, čo sa tu vlastne deje a prečo. A teda potom šla za nejakým energetickým liečiteľom a samozrejme tam prišli na to, že áno, táto suseda pracuje s čiernou magiou a teda aj toto bol spôsob, ako sa vlastne k nej dostať a nejaké symbolizmy toho, čo to bolo, že jej hodila niečo do polievky. To už si ja nepamätám tie detaily, ale proste mala potvrdenie o tom, že tu išlo o človeka, ktorý skutočne si dal záľub, že jej bude ničiť život a jej naozaj chrádlo zdravie. Ako výsledok jej ten energetický liečiteľ povedal, že musí spáliť všetko, čo jej táto žena dala a tá žena jej dala toho strašne veľa. Rôzne hráčky, darčeky na Vianoce a tak ďalej. Sa poznali o niekoľko rokov a teda všetko nazbierala, všetko zozbierala. Ona sa s ňou medzi tým samozrejme už prestala baviť, dokonca sa presťahovala táto žena, pretože pochopila, že nesmie ich tam mať vedľa. Takže sa presťahovala, dlhé mesiace s nimi nebola v kontakte, vyhýbala sa telefonátom. Jednoducho, keď jej napísala správu táto žena, suseda, tak jej povedala, že nie, teraz má veľa práce, našla som si ešte ďalšiu prácu a nestíham, nemôžeme ísť von, bla bla bla. Takže sa im vyhýbala úplne. Po nejakom pol roku, teda keď už prešla všetkými liečeniami, tými liečiteľmi a tak ďalej a keď teda nazbierala všetky tie veci, čo jej povedal, musíš všetko nazbierať a musíš to spáliť. Takže ona si to všetko dala na jednu kôpku v záhrade v tom novom dome a začala to páliť. Všetky tie veci, ktoré jej táto žena dala. A už neboli dlhé mesiace v kontakte. V momente, keď začala páliť tie veci, tak jej táto suseda, táto žena zavolala. Ale naozaj zavolala. Dovtedy jej nevolala, iba si písali cez SMS-ky, ale s tým, že za každým ju ona odpichla, že nemôže, ale bála sa jej, mala z nej strach. A zrazu, keď pálila tie jej darčeky, ona to vycítila, ona jej zavolala. A to ju úplne, jej to potvrdilo to celé, že naozaj toto sa tu dialo. A je to, ja viem, že za vlasy pritiahnutý scenár, je to raritný scenár.
ale reálny scenár. A nehovorím, že toto sa tu deje, ja toto tu necítim, ale čo tu cítim je, že keď sa zbavujem niečoho toxického, tak to toxické pridá na plyn a snaží sa ma to nepustiť. Možno u niekoho z vás pôjde o zmenu životného štýlu. Zmena životného štýlu. Napríklad poviem si, že chcem byť zdravšia, prestanem si farbiť vlasy, prestanem si dávať gelové nechty, začnem používať iba biokozmetiku, jesť iba bio jedla, viac cvičiť alebo chodiť von do prírody a tak ďalej. A zrazu bum, príde niekto a povie mi, tu bude taká party v júni a budeme mať také posedenie, tam bude svadba tej kamarátky a tak ďalej. Zrazu vám je jasné, že OK, tak asi ešte to nebude dobrý čas v júni, pretože tu ma čakajú 3 veľké eventy, kde viem, že určite si dám šampanské alebo nejaký drink a bla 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 a mala by som tam mať aj tie vlasy, aj nechty upravené. A toto je príklad. Hej? Čiže snažím sa niečo z života odstrániť toxické a bum, niečo sa mi ukáže, čo mi povie, ešte to nerob. Ale toto je skúška, toto je test, toto je pokušenie. Čiže druhý týždeň prichádza pokušenie, ktoré sa vás bude snažiť udržať v tej toxickej maske, pretože toto nechce, aby ste sa dostali do toho lepšieho, čo vás čaká, do toho úspechu, do tej hojnosti. A toto je to oneskorenie, toto je to čakanie, ktoré tu je, to je ten krok späť. Krok dopredu a 2 kroky späť, to je ono. Ale toto je pokušenie, je to test, je to ilúzia. Toto je vaše vlastné ego. Toto je vaše vlastné ego, ktoré vám hovorí, nerob to, ešte nie, neskôr to urobíš, ešte nemusíš teraz, ešte máš čas. To je naše ego. A preto je tu tá slobodná vôľa. It's up to you. Preto je tu tá slobodná vôľa. Pretože ja musím porozumieť, že toto je pokušenie a ja sa musím z toho odraziť. Odmietnúť ho, ignorovať to. Nechať ho, nech si robí, čo chce, ale stále si stáť za tým rozhodnutím, ktoré padlo v 1. týždni júna. Nevnímať to, čo príde druhý týždeň júnový. Kľudne si to zapíšte aj do kalendára. Druhý týždeň júnový dajte si každý deň v kalendári od pondelka do nedele, dajte si tam jasne napísané ignorovať všetky pohnutky k niečomu, čo by ma vrátilo do tej masky. Čo by bolo proti tej príležitosti, ktorá prichádza prvý týždeň. Tretí týždeň je super karta, pretože 3 prúty, ak pozeráte moje čítania, tak viete, že 3 prúty je karta bohatého kupca, ktorý poslal lode do nového sveta, do Ameriky, Indie, Karibiku a tak ďalej. A riskoval tým, veľmi veľa tým riskoval, pretože samozrejme poslať 3 lode na more s posádkou a s celými províziami na niekoľko rokov nebola lacná záležitosť v 17. storočí. Čiže tu je absolútne jasné, alebo v 16. storočí, takže tu je jasné, že toto bol velikánsky risk a návratnosť bola veľmi percentuálne mizerná, pretože mnohé lode stroskotali, veď ešte neboli žiadne GPS-ka, mnohé boli prepadnuté pirátmi, mnohé posádky sa vzbúrili a išli niekde inde a ostali žiť niekde v Karibiku a tak ďalej. Tam bola naozaj veľmi malá návratnosť týchto lodí. Avšak keď sa tie lode vrátili, tak to bolo neskutočné manifestovanie. To bola tá hojnosť, ktorá bola nepredstaviteľná, pretože každá jedna vec z Karibiku, z Indie alebo z Ameriky bola neskutočne dobre zaplatená ľuďmi v Európe, pretože to bolo super cenné to, čo prišlo, či už koreniny, drahokamy a iné veci. Takže keď je karta v správnej pozícii, tak ten človek ešte aspoň v tejto ilustrácii čaká. Pozerá sa, čaká na tie lode, sleduje ich každý deň, nemá telefón, nemá mobil, nemá žiadny telegram od nikoho, musí sa iba fyzicky, vizuálne napojiť na ten svoj horizont každý deň a takto sleduje, či už lode idú alebo nie. Inak on nevie, či idú alebo nie. Keď je karta v správnej pozícii a v tomto balíku, ako vidíme ilustráciu, tak ešte stále čaká.
ešte stále čaká a nevie, sú v nedohľadne. Ešte čaká a sú v nedohľadne. Kdežto v reverznej pozícii hovoríme o tom, že lode prišli. Tretí týždeň júnový, preto je tu hojnosť a preto je tu úspech. Toto je všetko, čo sa deje 3. a 4. týždeň júnový. Tie 3 prúty sú v reverze a teda už nemám len tú nádej a to čakanie a teda to, že sa pozerám a ešte ich nevidím. Už sú tu. Prišli konečne. Keď ja zvládnem to svoje vlastné ego a tie svoje vlastné pochybnosti, tie vlastné strachy, to je všetko diabolská energia, symbolicky, hej, diabolská energia. Čiže to je moje ego, to sú moje strachy, moje obavy, moje taký ten negatívny self-talk, kde si hovoríme, toto nedám, toto nezvládnem, na toto nemám, možno je to väčšie ako ja, možno to nie je ten správny čas a radšej ostanem tam, kde som, lebo túto to poznám, táto väža mi vyhovovala toľko rokov, prečo by som teraz ju mala meniť. Ale stále áno, nie je ideálna. Čiže toto je presne ten druhý týždeň. Zrazu, ak ja to prekonám, poviem si nie, ja si dlhujem zmenu, ja si zaslúžim zmenu k lepšiemu, ja si zaslúžim hojnosť a je to tu a teraz. Teraz alebo nikdy. A teda dám tomu šancu. Zbavím sa strachu, zbavím sa tých toxických negatívnych monológov v hlave a bum! Je tu okamžite to, čo som už dávno chcela. Tá príležitosť sa manifestuje. A je tu nový začiatok. ESO prútov je nový začiatok v hojnosti. Je to ohňová energia. Čiže ohňový začiatok. Niečo nové sa deje. Niečo nové začína tu a teraz. A je to dar z hora. Je to dar z vyšších dimenzií. Sám Boh nám dáva tento prúd do ruky. A hovorí, tu máš, zober si ho, urob nejakú akciu, urob ten prvý krok. A toto je presne tá prvá akcia. Napríklad podpísať zmluvu, komunikovať jasne, čo chcem, čo nechcem, ako by to malo vyzerať a tak ďalej. To sú tie detaily, to je ten nový začiatok, ktorý tu bude. Veľmi zaujímavá energia, čiže máme tu väža Škorpión, diabol Kozorožec a potom sú tu ohnivý element, ohňové znamenia. A pritom je to čítanie pre vzduch. Takže rozumiete tomu, že jún nebude jednoduchý, pretože ani jeden týždeň tu nie je vaša vzdušná energia, lebo sa musíte zbaviť tej vzdušnej mentálnej energie mečov a musíte sa dostať najskôr do emočného prežitia, voda, emočne, čo cítim, čo ma naozaj láka, čo ma najviac intuitívne priťahuje. Potom sa musím uzemniť obidvoma nohám na zemi, reality check, skontrolovať si, kde sú výhody, kde sú nevýhody, ako to je a potom akcia, musím sa pohnúť, musím ísť dopredu, komunikovať jasne, čisto a naozaj si to vyhlásiť za svoje a ísť dopredu a konečne sa zbaviť tej masky a žiť v tej svojej autentickosti. A toto všetko zvládnete vzdušné duše bez mentálnej energie. Vy musíte pracovať s týmito elementami, aby ste sa k tej hojnosti a k tej manifestácii dopracovali už v júni. Wow, čo teda radíte? Prosím, spýť, čo radíte? To the sea, absolútne. 7 je karta osudu. Čiže toto je vaše, čo je vaše vás neminie. Je to vaše, preto vám to dáva aj vesmír. Je to niečo, čo ste si určili predtým, než ste sa narodili do tohto fyzického tela. A teda teraz je iba to božské načasovanie. Teraz prišiel ten čas tej manifestácie. A teda preto je toto číslo 7. Vidíme tu znova, že je tu znova vyššia energia, 5. a vyššie dimenzie sú nad nami, chránia nás, sprevádzajú nás. Ale vidíme tu aj to, že ona sedí na loďke a číta si knihu, relaxuje, je v pohode. Prečo? Pretože ona už si ten smer nastavila a vie, že tá loď ide tam, kam chce ona ísť. Je súznená, rezonuje s tým, kam ide. Kdežto keď doteraz si ona túto šípku nenastavila, mala ju hoci kde, tak vlastne išla kdekoľvek, išli vlny, tam išla aj ona. Čo by znamenalo, že mohla aj stroskotať. Kdežto teraz si nastavila tú šípku a už je v kľude, už len ide, už je to len otázka času, kedy bude manifestovať. Toto je presne ten moment, kedy sa odovzdáme do prúdu života,
do toho našeho osudu, do toho vyššieho plánu, kedy ho príjmeme bez nejakej rezistencie a kedy si povieme, OK, povieme po anglicky I'm in the flow, som v tom prúde a idem s prúdom. A už nemusím plávať proti prúdu, už sa nemusím snažiť, už nemusím kontrolovať každý detail toho pohybu. Už sa môžem spoľahnúť na to, že tu nie som sama a že všetko sa deje pre mňa a nie proti mne. Wow, absolútne fantastické čítanie, milé dámy a páni. Tento mesiac teda nie je o tom, aby ste mali odpoveď na všetko. Je o tom, aby ste si dovolili uvoľniť tlak, ktorý ste na seba príliš dlho vytvárali. Ak energia tohto čítania s vami rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Služby a informácie. Môžete si objednať u mňa Reiki liečbu na diaľku. Video o Reiki liečbe na diaľku uvidíte vľavo hore na konci tohto videa o niekoľko sekúnd. V tomto videu sa dozviete viac o tom, čo je Reiki, pre koho je určené a ako vám môže pomôcť. Ďalšie moje služby sú regresy minulých životov. Regres minulých životov znamená karmické čistenie pomocou Reiki, deje sa v online spojení, súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, kurzy Reiki a kurzy tarotu taktiež bežia v plnom prúde. Kozmetika JK Janik môžete si objednávať na jkjanik.com. Ak dáte aj lomitko.sk, tak máte aj stránku v slovenčine. V košíku si potom dajte zľavový kód Sirius30, aby ste získali 30% zľavu. Taktiež všetko môžete objednávať na e-maile siriustarot2020@gmail.com. Nielen kozmetiku, ale aj veci od Sirius Tarot. Nezabudnite sa prihlásiť aj na newsletter Sirius Tarot. Prihlásením získate duchovné vedenie, rituály, vysvetlenia pojmov, energetické cvičenia ako darček aj vedenú meditáciu zdarma. Prihlásenie je rýchle a bezplatné, stačí kliknúť na moju web stránku siriustarot2020.com a o 5 sekúnd sa vám objaví okienko na obrazovke, kde vložíte váš e-mail. Nič viac, odhlásiť sa môžete kedykoľvek. Prajem vám pokojný, vedomý a mentálne oslobodzujúci jún v energii vzduchu. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.